Prečo tu vlastne sme? Veď ideme loviť ryby na tom člune. Aha. Neskôr. Tuto zastavme. Je tu dobré miesto na chytanie rýb. Neskôr. A už stačí len čakať. O 3 hodiny neskôr. Haló, nespí. Dobre. Žralok! Žiaden strach. Chytím ho. Pekného pstruha sme chytili. Ale ja nie som obyčajný pstruh, ale čarodejný pstruh, ktorý vám správne odpovie na vaše 3 otázky. 3 otázky. Áno, Naozaj 3 otázky. áno. A čo by som sa ťa mohol spýtať? Hoci čo, vaše otázky ste minuli, musím ísť. Čľub. Čo? Počkať! Nie! Video bolo vytvorené v spolupráci s kanálom, M3X! tak mu nezabudnite dať Odber! odkaz v popise.